Lebo však život je len... Život je len cesta k smrti, ale pán učiteľ fakt často začne reagovať na naše systém proticitátov. Cesta je cieľ a život je cesta. Ak si na chvíľu kradnem túto jeho filozofiu, dá sa tvrdiť, že dnešným dňom sme prišli ku jednej z jeho križovatke. Ku križovatke dospelosti. Bum, šakalaka. Triasol sa by tam bola za koník nikdy v živote, ale myslím si, že to stojí za to. Dnešný večer za to stojí. Napriek všetkým tým útrapám a problémom a hádanie. A Kokorino je tu s nami. A Kokorino to oslavuje s nami. Ale určite smrdí. A Kokorino je krásny. Nestihol som Jeho sa. jazyček trčí von. Aby bolo cítiť, že bol Ale nás. práve, že nesmrdí. Jeho jazyček trčí von. Nie. Pokrstím ho. Večne, Nie, že Pán Svenia! nie moc. Dobre, ja trošku, počkaj, na jazyk, aha, pozri, ak chce. Tak stačí. Stačí, Soňa. Ježišmaria. Stačí, toto už je aj na pošťaní. Je utopený na... Zomrel.